Bratia, vďaka Bohu, ktorý nám vždy dáva víťazstvo v Kristovi a našim prostredníctvom zjavuje na každom mieste vôňu jeho poznania. Lebo sme Kristovou ľúbeznou vôňou pre Boha uprostred tých, čo sú na ceste spásy, i tých, čo idú do záhuby. Jednými vôňou smrti na smrť, druhými vôňou života pre život. Ale kto je na to súci? Nie sme ako mnohí, čo falšujú Božie slovo, ale hovoríme úprimne ako z Boha a pred Bohom v Kristovi. Začíname zasa odporúčať samých seba, alebo potrebujeme, ako niektorí odporúčajú listy k vám, alebo od vás. Vy ste náš list, napísaný v našich srdciach, ktorý poznajú a čítajú všetci ľudia. Je zjavné, že ste Kristov list, ktorý sme my vyhotovili, napísaný nie atramentom, ale duchom živého Boha, nie na kamenných tabuliach, ale na živých tabuliach srdca.